měli jsme tak první výhra turnaje, tak za to jsme rádi. Dobře jsme bránili a chodili jsme do rychlých protiútoků, čiže jsme si získali velký náskok a hodně bodů, takže se poděkovat týmu. Za mě dneska dobrá obrana, byl to dost tvrdý zápas, ale myslím si, že na obě strany, takže rozhodčí to zvládli, myslím, že v pohodě a jsem rád za první vítězství na turnaji. No, bol to veľmi napínavý zápas, akože pre nás chalanov aj fyzicky a mentálne po včerajšku, lebo sme sa po druhej ceste všetci na seba nasrali a nevedeli sme sa spolu zohrať, ale náhodou to dopadlo dobre, aj cez zranenia. Ja som na chlapcov po tomto zápase veľmi pyšná, pretože naozaj ukázali svoju bojovnosť, ukázali, že na to majú. Ten zápas bol pre nás hrateľný a bol pre nás aj vyhrateľný. Škoda, naozaj sa pískalo všetko a pri tom to bol aj tak veľmi tvrdý zápas, ale podľa mňa sme ukázali, čo je v nás a ideme ďalej. Ešte není všetkým ňou koniec.